Futbalisti TJ Tatran krásno nad Kysucou zažili snovú sezónu. Vedne z 26 zápasov vyhrali až 21 a získali titul v 4. lige. My sme si stabilizovali káder v lete a s tým kádrom v podstate dohrávame aj teraz, čo si myslím, že bola asi najpodstatnejšia vec. A dokázali sme si veľmi dlho držať minimum inkasovaných gólov, z toho sme vychádzali. Ani by som nepovedal, že to bolo nejako extra dobrou defenzívou, ale dokázali sme vždy kontrolovať zápas tak, že sme mali vysoké percento držania lopty a už keď sa nám aj nepodarilo dať gól, tak sme vždy odchádzali aspoň z remizov, myslím, že bolo dvakrát 0-0, 1-1. Krásno v 4. lige jasne dominovalo, keď pred druhým Kysuckým Novým Mestom malo náskok 15 bodov. Tretia Zubrohlava mala stratu dokonca priepastných 22 bodov. Tatran mal navyše najlepšiu ofenzívu, strelil 69 gólov a rovnako tak najlepšiu defenzívu. Keď v 26 zápasoch inkasovali Kuťkovi zverenci len 18 krát. Nie 11 hráčov môže hrať celú sezónu, čiže my sme ten 16 členný káder plus 2 dokiaľ bol, tak myslím si, že v tomto je to zásluha všetkých hráčov, lebo mnohých zápasoch hráči, ktorí naskočili z lavičky, tak rozhodli ten zápas. Mnohokrát som mal tú možnosť, že som mohol alternovať so zostavou a prispôsobovať trošku aj súperovi, aj našim podmienkám. Pre mňa znamená, by som povedal, veľmi veľa, ja som už tretíkrát nastúpil ako hlavný tréner v Krásne nad Kysucou a vždy som tak nejako odchádzal akoby od takej nedokončenej roboty, takže pre mňa je toto nejaká taký pocit zadozučinenia aj v rámci toho, že asi prvýkrát v živote ja som postúpil ako tréner a vyhral súťaž. A ja si to veľmi cením a vážim, by som povedal, aj to, že aj pre Krásno je to historický moment. Jednak vyhrať súťaž, vyhrať s takýmto náskokom a takto suverénne.